Albo... Počkaj. Dobrý, teta. Už sme dali to tú mačku tam im. Ale dneska sme ju nevideli. Aďo, kde si bol, že ťa nebolo vidno? Ja? Hej. A doma tu s ňou ráno som bol. Nie, ale tak, kde si nebolo, tak kde na vylete, alebo kde? No. Nie, a... Jaj! Bol som v tábore, v A Kisaku. kde? Kisak, Brezie. A na koľko? 2 týždne. No, a čo si tam robil? To... Aj ona bola? Nie, ona nebola. To ti je kamarátka. Hej. A to čia, kde býva? Ja hore pri škole. Ja viem, hej, Starej. To chodíte spolu do školy? Nie. Vy sa kamarátite, no. A čo si tam robil? Tak chodil po lese. Aha, a tam boli viacerí chlapci, nie? Hej, tam boli 260 ľudí až. Veľa ich tam bolo. A tam ste spali? Hej, v takých chatkách. Aha. A ste sa aj učili, neučili? No. Nie. A len tak ste hodili po lese. A kto ťa tam dal? To, ja som tam chcel ísť. Aha. Tak dobre, no, tak. A tam ste aj spali a všetko. 2 týždne. A dávali vám aj obedy, Hej, všetko? všetko. A čo vám dávali obedy? Raňajky, obed, potom... Večera, nie? Nie, olovranca, tak večera. Dobre, aj tak. No tak aj tak lepšie, ak nič. Už potom do školy pôjdete To tú mačku už nevidno. Nie, to ich je. Hej. A vy nechcete ani psíčka, mačku? My budeme mať takedy psi. A čo budete mať? Ja neviem. Tak aj psíčka nemôžete mať. Môžeme, budeme mať psa. Ale keď nedovolia doma. Dovolia, mama chce. A otecko ešte tu pracuje. Ešte tu robí, nemá prácu, musí tu byť. Hej. A ťažká robota tam, nie? No, keď, neviem, musí tak inde robiť. Hej. Asi nehľadá. Tá hľadá. Hľadá. I dneska bol na počítači, hľadal. Aha. A tam nemôže ísť, je mama. To tam, ja neviem, či sú tam nás voľné nezoberú. miesta. Ale majú tam dosť, keď ľudia. A jak sa volá to tá kamarátka? Lenka.